Slovenská poľnohospodárska univerzita v Nitre už niekoľko desaťročí sa riadí krédom vzdelávanie je cesta k múdrosti. Poskytujeme vzdelávanie v aplikovaných vedách týkajúcich sa biodiverzity, trvalo udržateľného rozvoja, spoločenských vied a humanizácie vzdelávania. To znamená, že Slovenská poľnohospodárska univerzita prostredníctvom svojich fakult poskytuje kvalitné vzdelávanie, na základe ktorého študenti majú možnosť uplatniť sa na trhu práce, nielen domácom, ale aj zahraničnom, pretože okrem základných poznatkov veľký dôraz kladieme na zvyšovanie jazykových kompetencií našich študentov a taktiež na rozvíjanie ich komunikačných schopností a zručností. Slovenská poľnohospodárska univerzita v súčasnom období ako jediná vzdelávacia univerzita získala prestížne ocenenie Európskej komisie za transfer kreditov a mobility študentov. To znamená, že sa zvýšila naša dôveryhodnosť, náš kredit a schopnosť univerzity vysielať čo najväčšie počty študentov na zahraničné, študijné a prevádzkové stáže. To nás radí medzi univerzity, ktoré svojou ponukou pre študentov sú plne konkurenčné nielen v oblasti domáceho trhu vzdelávania, ale aj v oblasti medzinárodnej konkurencie. Fakulta agrobiológie a potravinových zdrojov je najväčšou a najstaršou fakultou na univerzite. Za obdobie svojej existencie vychovala viac ako 18 000 inžinierov. Fakulta má akreditovaných 23 študijných programov na všetkých 3 stupňoch štúdia. Sú to študijné programy ako udržateľné poľnohospodárstvo a rozvoj vidieka, špeciálne chovateľstvo, výživa ľudí a v poslednom roku sme otvorili študijný program Hypológia. Po skončení štúdia na 7 programoch bakalárskeho stupňa si môžu absolventi vybrať z 10 programov inžinierského štúdia. Tí najšikovnejší môžu potom študovať na 9 programoch doktorandského štúdia. Na podporu výučby má fakulta vybudovanú vedecko-výskumnú základňu, ktorú neustále dobudovávame. V súčasnosti sme nositeľmi excelentného centra ochrany a využívania agrobiodiverzity, kde v rámci 2 projektov Európskej únie dobudovávame laboratória špičkovou laboratórnou technikou v hodnote 4 milióny eur. V rámci štúdia aj záujmovo sa môžu študenti venovať predmetom ako je poľovníctvo, rybárstvo, sokoliarstvo, hypológia, chov exotických zvierat a podobne. Podrobnejšie informácie uchádzači získajú na webovej stránke fakulty a budeme radi, ak rozšírite rady našich študentov. Fakulta biotechnológie a potravinárstva je súčasťou Slovenskej poľnohospodárskej univerzity. Je jej najmladšou súčasťou na Fakulte biotechnológie a potravinárstva na 1. stupni štúdia, to znamená bakalárskom stupni. Máme akreditované 4 študijné programy. Agropotravinárstvo, agrobiotechnológie, aplikovaná biológia a bezpečnosť a kontrola potravín. Po ukončení bakalárskeho štúdia je predpoklad štúdia na 2. stupni štúdia, kde máme taktiež akreditované 4 študijné programy. Po ukončení inžinierského stupňa štúdia naši absolventi sa uplatňujú v spracovateľskom priemysle rastlinných produktov a živočíšnych produktov. Ďalej sa môžu realizovať v biologických výskumoch a genetických výskumoch. Študenti bezpečnosti a kontroly potravín sa môžu realizovať pri kontrole hygieny a bezpečnosti potravín. Tento školský rok budeme prijímať celkové 200 študentov denného štúdia a 100 študentov externého štúdia. Radi vás uvítame ako študentov našej fakulty a ďalšie informácie sa dozviete na internetovej stránke našej fakulty. Fakulta ekonomiky a manažmentu kladie veľký dôraz na zabezpečovanie kvality vzdelávania s cieľom dosahovať najvyššie európske štandardy.
To, že sa nám na tomto poli darí, dokazuje aj umiestnenie fakulty v hodnotení agentúry ARA, do ktorého bolo zapojených 13 fakult ekonomického zamerania. Naša fakulta, Fakulta ekonomiky a manažmentu, obsadila 1. miesto. Záujemcovia o štúdium môžu poslať prihlášky do 15. marca. Všetky potrebné informácie nájdete na stránke Fakulty ekonomiky a manažmentu. Príďte, tešíme sa na vás. Fakulta ekonomiky a manažmentu vám ponúka skvelé možnosti, ktoré prídete využiť. Ďakujem. Fakulta európskych štúdií a regionálneho rozvoja je najmladšou fakultou Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Vznikla v roku 2004 a odvtedy vychovala viac ako 2600 absolventov. V súčasnosti na našej fakulte študuje 1340 študentov na dennej a externej forme štúdia. V rámci odboru Verejná správa ponúkame študentom študijný program na 1., 2. a 3. stupni, a to konkrétne na 1. stupni študijný program Európske rozvojové programy, tiež študijný program Regionálny rozvoj, manažment rozvoja vidieckej krajiny a vidieckého turizmu. Na 2. stupni ponúkame študijný program v oblasti regionálneho rozvoja, v oblasti manažmentu rozvoja vidieckej krajiny a vidieckého turizmu a na environmentálnom manažérstve. Na našej fakulte ponúkame tiež štúdium na 3. stupni, a to konkrétne integrovaný rozvoj vidieka a environmentálne manažérstvo. Výhodou našej fakulty je to, že ponúkame niektoré zo študijných programov aj v jazyku anglickom. Slovenská poľnohospodárska univerzita práve prostredníctvom našej fakulty je členom konzorcia univerzít vedených univerzitou v Gente v Belgicku a máme možnosť ponúknuť na 2. stupni štúdia získanie spoločného diplomu v oblasti medzinárodného rozvoja vidieka. Študenti majú možnosť študovať na univerzity ako sú Gent, univerzita v Pise v Taliansku, univerzita v Berlíne na Humboldtovej univerzite Reims alebo na univerzitu Wageningen. Dokonca v rámci študijného programu, ktorý ponúkame v rámci programu Európskej únie Atlantis, môžu študovať aj na univerzitách ako sú Arkansas a Florida. Ak sa rozhodnete pre nás, budeme radi, budete vítaní. Prídite, presvedčte sa. Fakulta záhradníctva krajinného inžinierstva Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre bola zriadená v roku 1995. Bolo to po rozdelení Československa ako protiváha Mendlovej univerzite v Brne a jej fakulte záhradníckej v Lednici. Fakulta má 3 odbory: krajinárstvo, záhradníctvo a záhradnú a krajinnú architektúru. V akademickom roku 2011-2012 budeme prijímať 240 študentov denného štúdia a 60 študentov externého štúdia. Jednotlivé odbory majú uplatnenie podľa svojho zamerania. Ak hovoríme o záhradnej krajinnej architektúre, ktorá navrhuje krajinárske úpravy, navrhuje záhradné úpravy, program biotechnika a parkových krajinných úprav skôr zabezpečuje materiál biologický, ale máme aj študijné zameranie, ako je interiérové kvetinárstvo. Krajinné inžinierstvo, to je obdoba bývalých meliorácií, ktorá sa zaoberá závlahami, odvodnením, úpravou tokov a teraz moderne je to revitalizácia tokov a revitalizácia melioračných zariadení. Študijný program záhradníctvo, je to produkčné záhradníctvo, ktoré sa zaoberá zeleninárstvom, vinohradníctvom, vinárstvom, ovocinárstvom a pomerne mladý študijný program, alebo posledný študijný program je zakladanie údržba športových ploch, hlavne v súvislosti s rozvojom golfového športu a je to pre výchovu greenkeeperov, ktorí sa starajú o trávniky a sú schopní prevádzkovať tieto areály. Ďalšie informácie o štúdii je možno získať na študijnom oddelení dekanátu Fakulty záhradníctva krajinného inžinierstva v Nitre, prípadne na webovej stránke a budeme veľmi radi, ak vás budeme môcť privítať na pôde Fakulty záhradníctva krajinného inžinierstva v akademickom roku 2011-2012. Technická fakulta ako súčasť Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre zabezpečuje vrcholnú vzdelávaciu vedecko-výskumnú a aplikačnú činnosť, čím naplňa poslanie univerzity. Nedávna akreditácia rozhodla o zaradení technickej fakulty medzi fakulty s najvyššou kvalifikáciou A.
Technická fakulta ponúka svojim študentom štúdium v 5 študijných odboroch, v akreditovaných 19 študijných programoch. Technická fakulta pripravuje študentov v širokom spektre technických disciplín pre všetky odvetvia hospodárstva, pre automobilový priemysel, strojársky priemysel a pre agropotravinársky priemysel. Uplatnenie študentov technickej fakulty je nanajvýš priaznivé a mnohé firmy majú záujem o absolventov technickej fakulty už počas ich štúdia. Všetky informácie o prijímacom konaní nájdu uchádzači o štúdium na webovej stránke technickej fakulty. Všetkých uchádzačov, ktorí prejavia záujem študovať na technickej fakulte, radi privítame v novom akademickom roku. Slovenskú poľnohospodársku univerzitu vníma okolie ako zelenú univerzitu. To znamená, že táto univerzita preberá spoluzodpovednosť za rozvoj nielen samotného pôdohospodárstva, ale preberá zodpovednosť aj za rozvoj ostatných oblastí, ktoré súvisia s rozvojom vidieka, trvalo udržateľným rozvojom, bioenergiami, kvalitou ovzdušia, kvalitou vody. V súhrnnom pohľade Slovenská poľnohospodárska univerzita a väčšina jej fakult poskytuje veľmi kvalitné vzdelávanie, ktoré umožní absolventom po absolvovaní či už bakalárskeho stupňa vzdelávania, magisterského stupňa vzdelávania alebo doktorandského stupňa vzdelávania sa uplatniť na trhu práce nielen u nás doma, ale aj v zahraničí.